prišli o pôdu pod nohami aj o svoju budúcnosť. Vám požičali minimum, len aby sa vaša mama uživila a oni mali záruku. Bratia, ktorí už nemajú čo stratiť, rozpútajú vojnu. I hneď si ľahnite na zem! Hneď! So strážcami zákona. Majú to spočítané! Za každú cenu. V stredu o 20:25 na Pluske.